Tá pani v tých špačíncach hovorí o tej žeravej guli. Áno, áno. A vy ešte tež tej jednej z tých povedzí o špírku, to ste tež... No ja čo som toho špírka, no tak toho špírka, to som vychádzal zasa takto. Keď som robil tú monografiu, tak som sa dostal do rúk, som dostal tú rodinnú kroniku toho Jablonického. A ten Jablonický tam opisuje toho hlásnika, ten, že sa stretol s tým špírkom. A ja nepochádzam z Bohunic, ja pochádzam z Hornej Krupej, kde som rodák, ale ja viem, že aj u nás sa o tom špírkovi hovorí. Áno? Áno. Čiže mne to nebolo neznáme. Mne to bolo známe. O nám hovorí sa v kronike toho Jablonického, ale ja ho poznám tiež u nás. Je to nedaleko odtiaľto, nejakých 20 km od Bohunic, je tá Horná Krupa a my sme ho tiež teda toho špírka poznali. Jednak doma, jednak tu v Bohuniciach od ľudí, že sa hovorilo o tom, že kto chce vidieť mosorky, teda nech si upletie si, alebo urobí si takú stoličku, ale na polnočnú omšu nech si na ňu sadne a tak ďalej a tak uvidí, že to, no to som to zakomponoval, som to do tejto povesti, o tom špírkovi. Takže... A to o tej žeravej guli, to odkiaľ viete? No, od tej kroniky, či to? To práve v tej kronike to uvádza ako špírka ten Jablonický, áno, ten ako ten Kozínáš, ten rozpráva o tej príhode nočnej, ktorá sa mu stala. No a ten tam uvádza to, že ako teda videli ako žravú gulu, ktorá vletela do